Ikke sana boy kamo. Že si myslím, že to bude to, čo si myslím, že to bude. Ale za skúšku nič nedáš, ne? Za skúšku nič nedáš, ne? Nie. Není to ono. Není to ono, tak čo mám spraviť? Alebo aj bolo to ono. Super. Počkaj, ale to bolo aký popšet po mne strídla. To nechcem. Damage opponent. Ze 44 metrov a to mám jak spraviť. Jak ja budem vedieť, to je 44 metrov. Bolo to 40. Nebolo to 44 metrov. To nebolo 44 metrov. Damage opponent from beyond 44. To je beyond, to je vás alebo meň. Počkaj, ja si to musím preložiť. Poškodenie protivníku je viac než 44 metrov. Aha! Dobre. Čani? Hodíme reč, ide se mnou, alebo... Dobre, už nejde se mnou. Viac jak 44 metrov. Ja budem vedieť, že to viac jak 44 metrov. Uvidiaz, musíme skúšať. Čo to tu svítí?
To za 4 latě, chlapci. Všem jsme na autě. Kde jsi? Počkaj, ešte musím spraviť 33, stoj! Nech ho zbliží! No, mám to spravené. Také jednoduché to bolo. Klein Captain America, Shield of Shuri Black Panther. Ty bádo. Au. To asi nebolo v pláne to, čo sa práve stalo, ale tak. Klein Captain America, Shield of... Ty bádo. Kde mám ísť? Kde? Aha! Čo som to spravil? Prečo mi to nezarátalo? Open rare. Ježiš, to ešte koľko tu toho bude? Eliminate. Aha, zeliminovaného hráča lenže. Alebo. Ja neviem, bože, ša to sú za... Aké úlohy toto je, jak. Naozaj. Obidvaja naraz! Čo?
Już to mam? Thank you.